Čaute, ahojte, vítajte v dnešnom videu. Dneska sa skúsime pozrieť na to, čo je najväčšia nevýhoda trénera. Čo je najväčšia teda nevýhoda práce trénera. Za mňa je to určite čas. Čiže my tréneri musíme v podstate pracovať od skorého rána až niekedy povedzme do večera, do neskorého večera. Záleží od toho, že ako si to každý tréner rozloží. Avšak keď si zoberiete, koľko potiahnete maximálne za sebou hodín a kvalitných tréningov, koľko urobíte, spravíte podľa mňa maximálne 5-6 maximálne dobrých tréningov a potom tá úroveň už ide dole. Čiže za mňa určite čas je tá asi najväčšia bariéra. Ja osobne to mám nastavené tak, že ja trénujem od nejakej zhruba 5:30 do 10:30. To mám posledných ľudí vlastne, končíme 10:30. Niekedy na výnimku zoberiem od 10:30 do 11:30 ešte niekoho. A potom je nejaká taká, povedzme, že obedná prestávka. No a potom teda nastáva takéto druhé kolečko, to poobedné. Ja osobne som ranný typ, čiže mne by vyhovovalo kľudne trénovať aj skorej a končiť skorej. No to by bolo ako úplne že ideálne riešenie, ale takto to bohužiaľ nefunguje, keďže ľudia bežne pracujú v tom strede dňa od toho rána do toho povedzme stredu dňa alebo do toho neskoršieho poobedia a potom teda chcú ísť domov. A to poobedné kolečko tréningov mi začína väčšinou okolo nejakej 14:30, 15:30 a potiahnem do 19:30 až do 20:00. Čiže zase nejaké zhruba 4-5 tréningov, čo človek vie potiahnuť a potom končí. Tá najväčšia nevýhoda je vlastne to, že v strede za mňa máme nejakých 4-5 hodín voľno, ale je to také voľno, že ktoré človek si nevie vyslovene, že nejako užiť, veľmi si oddychnúť a je to náročné z tohto hľadiska, že človek robí skoro ráno, potom má voľno a potom sa kúka na čas, kúka sa na hodinky a potom zase má nejaké ďalšie tréningy. Čiže za mňa toto je tá náročnosť toho byť trénerom, že ten čas bohužiaľ musíme prispôsobiť tým klientom. Ďalšia vec je tá, že tí klienti, ak na začiatku zrušia nejaké tréningy, na začiatku samotného týždňa, tak ešte relatívne človek vie dobre nájsť nejaké alternatívy. Ale ja tým, že študujem piatky, soboty a v nedele si nehávam, že voľno, aby som aj trošku načerpal energiu, tak je to náročnejšie tým ľuďom, ktorí už niekde v druhej polovičke týždňa zrušia tréning a chcú nejakú náhradu, nájsť im voľné miesto. Čiže keď sa budete rozhodovať, že či chcete byť trénerom, alebo teda čo je tá náročnosť toho trénera, treba zvážiť aj toto, lebo byť trénerom není easy a byť fyzioterapeutom není easy. Možno povedzme, fyzioterapeut si vie lepšie nastaviť ten čas, predsa len za fyzioterapeutom prídu ľudia aj v rámci nejakej tej svojej pracovnej doby. Za trénerom to tak už vždy nemusí byť. Čiže treba to brať do úvahy, že za mňa osobne toto je asi taká najväčšia nevýhoda práce trénera, ten time management. Že ten človek proste nenatiahneme ten čas nejako a musíme sa prispôsobiť tým klientom. Čiže that's it. Čiže to by bolo všetko ohľadom tejto témy, management času a trénerstvo. Budem rád, keď mi hodíte nejaký like, nejaký odber, budem za to veľmi šťastný a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, ahojte.